natočiť nové video ľudia, ale teraz hráme si Roblox, nie? Hej, Roblox, alebo neviem. Rally Horizon, čo ponúkate, neviem. Vôbec napríklad Brawl Stars. Počkajte, neviem, či to mám Brawl Stars. Jaj, ale to musím napísať. Počkajte, ľudia. Počkajte, zle som napísal. Seka. Ľudia, priznám sa, seka mi tam. Brawl Stars. Samozrejme, lebo sa mi to teda spolo. Tak je Brawl Stars. Dobre, tak Brawl Stars ideme. Tak ideme Brawl Stars, počkajte. No, začína super. S2D. Neviem, keď bude čas, tak natočím Roblox Rivals. Keď mi vyjde čas, tak natočím Roblox Rivals. Teraz nemám až tak trošku času. Pozrite si Lacka Rozika, Lacko Gaming. Má spomalenie času, pozrite si. A to je všetko. Týchto youtuberov si pozrite, uvidíte, ak pekné videá majú. Keď sa to načí, tak bude rok. More. Keď sa to načíta, tak bude rok. Keď sa to načíta, bude rok. No, ešte 14, 15, 17, 18, 19, 22, 26, 28, 30, pomaď 30. 6, 7, please, 6, 7. Bože, búchal hnusný, prašivý. Veď sa milujem ľudia, ja milujem búchala. Nie ozaj iba tak, že má najlepšie videá. Asi mister najlepšie úplne. Plné pecky. Keď oni také videá. More. Kedy sa to už načíta? Ešte 4 PCT. Či to je do 200? To je do 200. To je do 200 PNC. Či do 100, neviem. Tak asi Brawl Stars dáme asi preč, či? Ideme asi hrať. Ja, počkajte. Jedenáct. Let's go! Let's go!
Wow. Dámy, pani, toto je asi koniec. Meno. Peter Petkov, ja také meno. Námku je práve. Tak to bude. Papa. Ľudia, tak asi na budúce zahráme si niečo. Ale teraz už nechce sa mi.